toto je ohlasná demonstrácia a vaše prejavy narúšajú. Znamená, že není nenávist a střed kultur, protože přesně to si přejí jak islamové, tak fanatici páchající násilí sami si stávají oběti rasové či náboženský motivovaného násilí. V současnosti je... Tak napadlo na konci, myslíte si, že kopanie dymovnice oponentom je potrebné? Myslím si, že je potrebné. Prečo to podľa vás pán Mihály robí? Neviem, to jeho sa treba asi spýtať. Lebo vyzerá to tak, že sa snažil vyprovokovať konflikt. No, nemyslím si, že o toto išlo. No tak evidentne o to išlo, lebo sa o to pokúšalo. Tak bola to hlúposť, to je celé.